2. Takto vypadajú, ale ešte nie sú, lenže tieto gumivacky môžete mať aj sirupu, vode a keď si dáte toho gumivacka do sirupu, bude to trošku chutiť ako sirupová voda. Že ako keď to zahliadnete a teraz, no a bude to mať proste veľké. A teraz keď som to dala do koly, tak ja som to včera mala, dala som to do koly, tak na 5 minút do mrazáku, alebo 2 minúty, a tak sa to naťahovalo, a bolo to také, že kolové, a bolo to veľké, a zatiaľ to není veľké, ale až tak. Počkať. Vypadá zatiaľ nejak, počkaj, ja to pomiešam. Takto. Počkať. Ak si to chcete, ja tam skúšite takýto maličký štipček, no, tá lyžička cukru. Musím to položiť sem. No a dajte si tam tú štičku cukru, jak som vám hovorila, ale ja som si tam dala až takú malú, že tam to tak. No, že to musíte zamiešať a celá som odkolí. Počkajte. Tak. A musíme si čakať part 3, lebo neviem. Ale tak, keď budeme zatiaľ čakať, tak ja si idem nakopať. Ja už som to trošku vyžierala, ale je to mega dobrá. Takže si to môžete kúpiť. My sme to kúpili v Borival. A tam je Bori a v Bile. A možno, že to bude mať aj normálnej Bile. Tak k šoupe. Počkaj, ešte raz vám dáme k šoupe. Výborné.